Aby som pokračoval, tak na počiatku evolucionizmu stáli dvaja muži, môžete ich tu vidieť na obrázkoch. Prvým bol Jean-Baptiste Lamarck, ktorý ako prvý človek upozornil už v roku 1809 na prispôsobenie sa organizmov prostrediu, v ktorom žijú, teda vlastne na proces evolúcie. A evolučnú teóriu ako celok a celému svetu ucelene prezentoval pán Darwin v diele o pôvode druhov o 50 rokov neskôr. Kreacionizmus nemá presne určený svoj začiatok, pretože trval už veľmi dlho a väčšina jeho myšlienok je obsahnutá v Biblii, Koráne, Tóre alebo iných knihách, ktoré určujú rôzne náboženstvá. A tuto tiež vidíte ten základ, že vlastne vaša teória sa mení a je jednoducho stane sa, že objaví sa niečo nové, nejaké nové poznatky a vaša teória sa pozmení alebo niečo sa v nej ako keby prevráti, ale moja teória, tá je už niekoľko tisícok rokov rovnaká. To znamená, že asi niečo na tom bude pravdy, keď predsa toľkí ľudia už toľké roky stále si myslia to isté. Áno, tí ľudia sa zasekli na tom istom mieste, podobne ako vy už vašou prezentáciou. Nie, oni sa práve že vôbec nezasekli. Keď prídete k skutočnej pravde alebo k realite, potrebujete hľadať ďalej, keď už viete, že to, čo hovoríte vy, je skutočná pravda? Porozmýšľajte nad tým, pán kolega. Má niekto v sále snáď smásne dojem, že objavil všetko, čo sa dalo? Nie všetko. No práve o tom to je. Nie ktokoľvek alebo akýkoľvek človek v sále. Tu ide o tom, že tá najvyššia bytosť je nespochybniteľná a z nej pochádza tá pravda. Myslím si, že toto už vážne rozbíja túto diskusiu, preto sa posunieme ďalej. Vznik a zánik nových druhov sú dva veľmi dôležité procesy v evolučnej teórii. Evolučná teória hovorí o vzniku nových druhov v priebehu vývojového procesu, a to hlavne pomocou mutácií a kríženia organizmov, čo dnes jedna z najmodernejších vied genetika sama dokazuje. A zánik druhov naopak prebieha kvôli tomu, aby sa urýchlil vývoj iných druhov. A zaniknuté druhy zanikajú hlavne kvôli tomu, že sa zle prispôsobili voči iným organizmom alebo vlastne voči prostrediu, v ktorom žijú. Tak teda základné myšlienky kreacionizmu by boli také stručné. Kreacionizmus sa takmer úplne vylučuje s väčšinou iných smerov a hlavne kvôli jeho absolútnej spiritualite. To znamená, že my nepotrebujeme dôkazy, my veríme tomu, čo nám bolo dané, čiže napríklad tie knihy, ktoré určujú dané náboženstva, boli napísané z vnúknutia tej vyššej bytosti. Ak tá vyššia bytosť je dokonalá, takže vlastne nepociťuje potrebu klamu. A z tohto vlastne vyplýva, že vy nemôžete spochybniť moju teóriu žiadnym spôsobom, ktorý je vám známy. A aby sme sa aj trošku posunuli ďalej, keď stále sa tu oháňate vašimi dôkazmi, je skutočnosť, ako spomenul aj jeden pán v tom videu, čo bolo pred nami, že vy síce máte rôzne argumenty a domienky, ale jasný dôkaz vám chýba. Počuli ste toho pána? On hovoril, že nie je odborník. Áno, ale odborníci toho tvrdia, on to má oddiaľ, on si to nevymyslel sám. Vy sa s ním poznáte? Nie, tak ale od niekiaľ to musel a tvrdia to aj odborníci. Aha, odborníci, no ja si myslím, že nie, ale už sa o tom nemienim hádať. Princípy evolucionizmu sú tri. Vyslovil ich Charles Darwin a prvý je, organizmy sa rozmnožujú geometrickým radom, ale len malé percento z nich prežije až do dospelosti. Druhý princíp, jedince populácií sú mierne odlišné, vznikajú ich variácie, ich prežitie nie je náhodné, ale dochádza k neustálemu boju o život, pričom objektívne podmienenie prežijú len organizmy, ktoré sú lepšie prispôsobené prírodným podmienkam ako ich konkurenti. Dochádza aj tzv. Prírodnému výberu, vďaka ktorému sa prispôsobenosť organizmov postupne zvyšuje. Prírodný výber je pán kolega Jav, ktorý si tu nemusíme predsa vysvetľovať.